Takto oslavovali víťazi v poradí už 52. jóka jeho dní žiaci centra cirkevnej školy Marianum na odovzdávaní cien tohto festivalu nadšených a výborných amatérskych divadelníkov. Máme veľkú radosť, že hlavná cena prehliadky zostala v Komárne. Véget ért az 52. jókai napok. 52. jókajho dní súťaž amatérskych divadelníkov Maďarov žijúcich na Slovensku sa skončili a myslím si, že boli naozaj festivalom Maďarov žijúcich na Slovensku. Prišli súbory od Bratislavy až po východné oblasti. Bolo nás mnoho, bolo veľa mládeže. Je veľkým šťastím, že takmer na každom maďarskom gymnáziu či maďarskej strednej škole pracujú s divadlom. Je veľmi dôležité, aby sa venovali literárnemu, peknému maďarskému jazyku a pracovali s ním aj na javisku. Hogy a szép szóval, a magyar nyelvvel foglalkozzanak, és színpadon is dolgozzanak ezekkel. Osobitne som hrdá na to, že z Komárna sa festivalu zúčastnili dva študentské divadelné súbory a oba boli veľmi úspešné. Samozrejme, srdce ma stále ťahá k súboru Gimis. A ten pod vedením Andráša Ölveckého tento rok získal na festivale 5 vynikajúcich cien za herecké výkony. Rovnakú radosť mám z výkonu skupiny s názvom Pochopiť minulosť a budúcnosť môjho veľmi dobrého kamaráta Gábora Tóta, ktorý je učiteľom matematiky a fyziky v centre cirkevnej školy Marianum, ale popri tom sa veľmi zanietene venuje dramatickej výchove. Tí si odniesli hlavnú cenu festivalu a popri tom aj cenu Anny Ferenci a ceny za herecké ikony. Myslím si, že je to neskutočný odkaz pre Komárno, že divadelníctvo v tomto meste má budúcnosť. A Marianum egyházi iskola központ csoportjának előadása második Rákóczi Ferenc. Predstavenie súboru centra cirkevnej školy Marianum sa zaoberalo tou časťou života Františka Rákócziho II., keď sa vlastne zamiešal do revolučného hnutia a sprevádza ho celou revolúciou počas celého obdobia Rákócziho povstania, jeho životom, osudom. Sú tam scény, ako sedí vo väzení a vypočúva ho vyšetrovateľ, okrem toho sú tam scény z boiska a podobne. Všetko to znie veľmi dôveryhodne, ale predstavenie zďaleka nebolo také vážne. Aj keď smrteľne vážne brali historické fakty, smrteľne vážne brali historické postavy, tie boli naozaj veľmi dôveryhodné. Popri tom bolo predstavenie okorenené fantastickým študentským humorom a nadšením. Myslím si, že tých 200-250 ľudí, ktorí sa v úvodný deň natlačili do sály, bolo nás strašne veľa. Doslova ľudia viseli aj z lustrov, vonkoncom nebolo sklamaných. Rovnaké nadšenie zdieľala aj porota, veď im udelila hlavnú cenu. Študentské divadlo Gimis sa pripravuje aj na budúci rok. Predbežne sa so strednou skupinou nezaoberám. Tých som zverila starostlivým, ochranným a odborným rukám Andráša Ölveckého, ktorý má neskutočne dobré divadelné myslenie, čo dokázal aj s Odysseom. S nimi sa on zaoberá na budúci rok, takže to je jeho tajomstvom. S väčšími zo štvrtákmi sa na Stužkovú chystáme opäť s rozprávkovým muzikálom. Ale keďže ani oni o tom ešte nevedia, neprezradím to teraz. Nech je to aj pre nich prekvapením.